Ale som sa išla iba napiť. Ja som sa bol pozrieť, či si zhasla. Zasi tam nezhasla. Ježiš, jak mi treba cíkať, keď ťa vidím. Prepáč, zosna sa mi tak zdalo, že to je výťah, tak tu stojím. Strašne máme málo jedla. Mám pocit, že tá slaninka začína chodiť. Prečo si dal